Dobrý deň, moje meno je Wendelina Kováčová a nachádzate sa na výstave Umenie interakcie. Cieľom výstavy Umenie interakcie je nielen prezentovať diela zo zbierky Galérie mesta Bratislavy a Galérie moderného umenia v Hradci Králové, ale aj priniesť zážitok v podobe zapojenia sa publika do interpretácie vybraných diel. Koncepciu výstavy vytvoril kurátorský tým z Hradca Králové, na ktorý som sa ja napojila so svojimi galerijno-pedagogickými predstavami spoločne s kurátorkou Mírou Keratovou, ktorá sprístupnila našu zbierku. Tieto dve koncepčné línie som sa snažila naplniť tým, že som vybrala do výstavy už diela, ktoré majú participatívny charakter, takže na výstave nájdete rôzne situácie, do ktorých môžete vstúpiť a reagovať na ne. Základným princípom objavovania diel je objektové učenie, získanie zážitku cez skúsenosť, ktorá zo sebou prináša nové súvislosti, umelecké aj mimo umelecké. Diela vo výstave sú špecificky radené, aby mala plynulý charakter. Každá miestnosť má svoju tematickú, ale aj edukačnú linku. Stretávajú sa tu diela z oboch zbierok galérií, komunikujú spolu a nadväzujú vzťahy. Dúfam, že výstava Umenie interakcie rozhýbe vašu zvedavosť, imagináciu, všímavosť, prirodzene spomalíte a citliviete, aby ste mohli uvažovať v nových kontextoch, napríklad aj nad súčasnými problémami, pretože umenie nie je odtrhnuté od reality, ale reflektuje rôzne témy, ktoré sú súčasné. Napríklad spoločenské problémy, ako napríklad neviditeľná práca žien, či dokazovanie si moci na štátnej úrovni, ekologické otázky, ale aj krehkosť rodovej identity. Dúfam, že si každý nájde svoj aha moment cez vlastnú interpretáciu diela, ale aj rovnováhu medzi telom a myslou. Mojím obľúbeným momentom vo výstave je to, že sa zotiera hranica medzi tým, čo je umenie a čo už nie je. Pre mňa je to veľmi dôležitý edukačný rozmer, ale páči sa mi aj uvažovanie nad vývojom malierstva naprieč druhou polovicou 20. storočia, ktorá sa nenápadne vynie výstavou. Za vizuálne silný moment napríklad považujem aj dve metly, ktoré dominujú v priehľade dverí a získali tak vďaka galerijnému priestoru, ale aj galerijnému osvetleniu dôležitosť. Bavia ma takéto drobné vtipné momenty, ktoré reagujú na samotný priestor paláca, ktorý je starý a vo výstave ich nájdete viacero. Budem rada, ak ich objavíte a podelíte sa s nami na sociálnych sieťach. Srdečne vás pozývam zažiť výstavu Umenie interakcie do Galérie mesta Bratislavy, ktorá sa nachádza v Pálfyho paláci na Pánskej ulici. Je pripravená pre všetky generácie, takže vás sem pozývam stráviť príjemný a kvalitný čas, ktorý môžete prežiť spoločne. K výstave pripravujeme aj bohatý sprievodný program pre deti a dospelých, ktorý nájdete na webe